Zločin, ktorý zmenil zákon v krajine. V roku 2002 zmizla zo Salt Lake City 14-ročná Elizabeth Smart. Uniesli ju priamo z jej izby v noci počas toho, ako jej rodičia spali, o izbu ďalej. Únosca ju držal v zajatí niekoľko mesiacov. Mali ju pod kontrolou, ona sa neskutočne bála, ale aj tak ju verejnosť viackrát videla vonku. Videli ju na ulici, v meste, no ale nikto nič nepovedal, lebo nikto si nebol celkom istý, že to je ona. Po 9 mesiacoch ju našli. Našťastie ešte stále bola nažive. Tento prípad šokoval celé Spojené štáty americké nie tým samotným únosom, ale tým, že vlastne nikto s tým nič nespravil. Po tomto prípade sa začalo viac hovoriť o tom, že aj keď si myslíte, ale nie ste si istí, že to je tá osoba, tak aj tak by ste to mali nahlásiť. Vznikli kampane, ktoré učia ľudí reagovať a nie ignorovať. Pretože niekedy stačí jedna otázka, jedno zavolanie, jedno oznámenie. A osud niekoho môže sa celkom zmeniť.